Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Som redaktorkou jojzdravie.sk a všetky podcasty nájdete aj na našej stránke. Dnes sa budeme rozprávať o ochoreniach pohybového aparátu, ktoré nám prináša moderná doba. Budeme sa rozprávať o tabletovom krku, o počítačovom lakti a všetky tieto problémy, ktoré sú bolestivé a ktoré súvisia s modernými technologickými prostriedkami, sú ochoreniami, ktoré existovali aj predtým, mali možno iné názvy, alebo sa teraz objavujú častejšie. Budeme sa o nich rozprávať s pánom doktorom Ireneušom Převlockým z Pain Clinic Bratislavskej, ktorý sa teda zaoberá týmito rôznymi bolestivými stavmi. Keď dobrý deň prajem. Dobrý deň. Keď ľudia ku vám prídu, takíto nešťastníci, čo pracujú na počítači celý deň, ako niektorí z nás. Pán doktor, keď hovoríme o tom tabletovom krku, je to o tom, že ľudia sú predhnutí, majú hlavu dole a dívajú sa do niečoho. Áno, je to tak? Je to tak. Je to v zásade tak. Problém je, že ľudia neprispôsobujú si výšku tabletu, neprispôsobujú si výšku obrazovky počítača svojej výške a tomu, v akej výške majú hlavu, ale predkláňajú hlavu celý čas nadol. To je štandardne. Niekto položí si tablet na stôl a díva sa predklonený, pričom každé zvýšenie uhlu naklonu zhoršuje aj alebo zvýrazňuje váhu, ktorú musí naša krčná chrbtica, naša šia, všetky šiové svaly niesť. Je to až tak, že keď niekto má predklonenú hlavu pod nejakým uhlom 30-45 stupňov, naša hlava, ktorá síce váži 5 kg, zhruba orientačne, nepôsobí s takou váhou na krčnú chrbticu, ale pôsobí s váhou okolo 25 kg, čo už je To už je dosť. To už je také vrecko zemiakov poriadne. Presne tak. A samozrejme, všetky následky, ktoré z toho vyplývajú. Samozrejme, natiahnuté sú svaly, ktoré za normálne okolnosti sú skrátené. Potom, keďže človek má tú hlavu štandardne v jednej pozícii, v jednej polohe, nehybe s ňou až tak, najmä keď ho niečo zaujme na tom tablete, potom dochádza k zhoršeniu aj prietoku cez svaly tej krčnej oblasti a potom sa to začne prejavovať bolestiami. Nie hneď, ale s časom. Bohužiaľ, možno našťastie, náš organizmus je schopný dlho kompenzovať nejaké veci, ktoré nerobia nám dobre, nejaké patologické aj pohyby, nejakú patológiu vo všeobecnosti, ale potom príde zlom a začnú bolesti. Začnú bolesti, začnú problémy a vtedy to už je tá posledná výstraha, tá posledná červená zastávka, zastáva, môžeme dokonca povedať, nie zastávka, kedy treba niečo s tým urgentne robiť a samozrejme teraz sa vrátiť aj k normálnemu pozeraniu na svet, nepozeraniu len v predkone. Pozeraniu dole. Vy ste spomínali, že kedysi mali tento problém saxofonisti. Áno, profesionálni saxofonisti mali tak saxofón dole, mal hlavu ohnutú ten hudobník a samozrejme, keď bol dobrý, hral veľa, boli problémy. A kedysi sa teda viac než dnes, dá sa povedať, čítali knihy, hoci mnohí čítame ďalej. Tam je ten princíp podobný? Môžeme si aj pri tomto spôsobiť taký problém pri čítaní knížiek? Áno, ten princíp je veľmi podobný. Veľmi podobný, keď niekto aj veľa píše predchodne, číta veľa, už čokoľvek, noviny, knihy, položí si na stôl, má hlavu v predchodne, to presne to isté. To je iná vec, keď niekto si zdvihne hlavu, zdvihne knižku a treba zleží aj na chrbte a drží tú knižku v rukách. To je, čiže taká poloha je lepšia. Jednoznačne. Čiže no, ležať a tú hlavu teda do toho predklonu nedávať. Áno, no, výhoda je taká, že knižky obvykle každý si vedie zdvihnúť nejakým spôsobom, aj noviny. A tablet je ťažký. Tablet je ťažký, niekedy je problematické, keď niekto má obrazovku na stole ešte z toho počítača, o to je to horšie. Uh-huh. Čo robiť v takomto prípade, keď to začne boleť? No prvé cvičiť.
Samozrejme, okrem toho, že treba zmeniť absolútne aj tú polohu toho tabletu, aj polohu obrazovky. Obrazovku treba zdvihnúť, dosť výrazne, treba mať vo výške očí. Tablet tiež treba držať vo výške očí. Je to takisto je so smartfónom, ktorý nám presne robí to isté. To isté, že čítame v predkone, druhá väčšina, keď vidíte kohokoľvek, malé deti v kočiari v predkone, držia už mobil či smartfón, začnú problémy potom. Pán doktor, keď ste hovorili o tých bolestiach, ako sa vlastne prejavuje to, že máme tú hlavu v tom predklone veľa, že proste máme ten krk preťažený? Kde sú tie bolesti? Vystreľujú napríklad aj do hlavy, alebo čo človeka vtedy bolí? Môžu vystreľovať aj do hlavy. Tam sú také dva až tri mechanizmy v zásade. Prvý mechanizmus je taký, že preťažovaná je časť chrbtice. Časť chrbtice, tam sú facetové klby, tie sú preťažované a bolesti, ktoré vychádzajú z facetových klbov, môžu vyžiarovať do hlavy, môžu vyžiarovať do pliec, do trapezov. To znamená, tam sú problémy, už to je prvá vec. Ďalšia vec, že trpia aj platničky samozrejme, lebo keď v jednej také polohe dosť neprirodzené, držíme hlavu, tak samozrejme platničky sú tiež preťažované a môže dojsť k tomu, že platnička s postupom času sa nám vytlačí, aspoň časť tej platničky vytlačí a začne tlačiť na štruktúry vnútrimiešného kanála. To je ďalšia. A ďalšia vec je taká, že bolesti hlavy môžu vznikať následkom toho, že spazmy svalstva v tej šijovej oblasti spôsobujú to, že nervy, ktoré prechádzajú cez tie svaly, sú stlačené. A potom bolesti následne už vyžiarujú do záhlavia, najmä teda do hlavy bolesti. Mm-hmm. Bolesti čiže môžu je to taká bolesť hlavy, ktorá je v zadnej časti, že podľa toho časti, to ľudia môžu poznať. Áno, oni tie bolesti hlavy môžu vyžiarovať aj dopredu. To už sú potom tenzné bolesti hlavy, že pacienti prídu a povedia mi, áno, ja cítim tu bolesti vzadu a vyžiarujú mi až dopredu, tak obručovito idú a cítim až za očami. Uh-huh. To sú klasické príznaky tenzných bolesti hlavy. Čiže to sú bolesti, ktoré vlastne vychádzajú z tej krčnej chrbtice. Keď ste spomínali, že teda už bábetka v kočiari sa pomaly dívajú naozaj do smartfónov a majú tú hlavu dole a rovnako aj žiaci a tak ďalej, alebo teda aj ľudia, ktorí pracujú na tom tablete, na tom počítači, je to potom v podstate mení to polohu tela? Chodia tí ľudia tak, že majú tú hlavu takto predsunutú dopredu? To je klasické, ako väčšina našej populácie má predsunutú hlavu dopredu. Žiaľ, to znamená, že preťažované zase, preťažované sú svaly, preťažované je celá kostra krčnej chrbtice. A treba robiť niečo, vždy treba robiť, lebo ľudia sa zabudajú, keď ich niečo zaujíma, alebo majú nejakú prácu, ktorú musia spraviť, sedia pri počítači, nie že 8 hodín, 8 hodín to je ešte relatívne dobre, ale sedia 10-12 hodín a potom naozaj stačí párkrát tak si posedieť a začnú byť problémy. Keď teda sa ľudia by mali cvičiť, keď naozaj, lebo ten počítač je často nevyhnutnou súčasťou v podstate tej práce pre mnohých ľudí. Áno. Aké cviky sú to? Čo by im pomohlo? Alebo ako často by sme ich počas dňa mali robiť? Alebo stačí raz do týždňa? Alebo ako to je? No, cvičiť by treba bolo pravidelne, aspoň raz za deň, celé telo precvičiť. Minimálne raz za deň, najlepšie aspoň dvakrát. Nemusí to byť dlhé cvičenie, stačí 15-20 minút. A čo sa týka krčnej chrbtice, keď niekto pracuje, to znamená preťažuje tú časť, dosť výrazne, mal by cvičiť aj s krčnou chrbticou, to znamená, že mal by dozadu si zasunúť troška hlavu. Aj keď to vyzerá možno smiešne, ale snažiť sa dozadu posunúť, dopredu, dozadu, to sú tie úplne najzákladnejšie cviky. Rotácie spraviť tiež nie nejako extrémne. Od toho začať. A vždy to treba robiť po nejakej dobe sedenia pri počítači. Môže to napríklad súvisieť tieto problémy s tou krčnou chrbticou aj s vertigom? Sú ľudia, ktorým sa kvôli tomu napríklad naozaj, že točí hlava, alebo ano. Je im zlé? Áno. Vertigo nie je len problém, ktorý vychádza z našho ucha, ale práve z krčnej chrbtice. Ja mám aj vertigo je šumenie, to je ďalšie, tinnitus. To je ďalší problém. Z tej krčnej chrbtice a z poškodených facetových klbov, poškodených konfigurácií krčnej chrbtice, z toho vychádzajú aj šumenie, aj vertigo. A to cvičenie je naozaj veľmi pomocné. Už niekedy sa dostane do takého štádia, že bohužiaľ bez liekov sa to nedá, ale
treba skúšať. Treba skúšať. A keď sa stane, to sa stáva sa to aj školákom, stalo sa to napríklad aj môjmu synovi, že zrazu sa zobudí ráno s tým, že nevie otočiť krk do jednej strany. Ono, deti to strašne bolí, akože sú z toho nervózni, nešťastní, že čo sa mi to stalo, je to pre mnohých taká prvá intenzívnejšia bolesť v živote. Čo sa vtedy stane? Čo to je? Veľmi často je to následok spazmu svalstva. Lebo svaly sa stiahnu, samozrejme musí ich niečo vyprovokovať, že by sa stiahli, čiže najčastejšie buď nejaká zapalová reakcia facetových kĺbov krčnej oblasti, alebo zapalová reakcia už v samotných svaloch. Najčastejšie u detí sú našťastie len svaly a nepokračuje to hĺbšie, ešte do hĺbšie štruktúr. Tam alfa omega tiež cvičiť. Čiže to, ten sval sa ako keby stiahne, aby ochránil tú krčnú chrbticu. Áno. Organizmus to vyhodnotí ako poškodenie. Uh-huh. A snaží sa fixovať túto časť nášho tela tak, že aby sme s ňou nehýbali. Nehýbali a nepoškodzovali si ďalej. Jasné, a teda vystriha nás bolesťou, aby sme to ani náhodou nerobili. No, akutná bolesť má informatívny charakter, to znamená, že... Že nás informuje, preto... že sa nemáme hýbať. Pán doktor, keď ku vám prichádzajú ľudia, ktorí tak, dajme tomu, naozaj takto fungujú roky a už tam nastanú naozaj štrukturálne zmeny, čo sú to za zmeny a čo s tým robíte? Lebo to asi nie je jednoduché riešiť takýto problém. Štrukturálne zmeny, najmä sú v krčnej chrbtice. Vo svali, svalové spazmy, OK. Tam sú pri napríklad plavci, profesionálne plavci. Tiež nevedia ľudia plávať niektorí napríklad, a vtedy si preťažujú ten krk enormne, podľa mňa. Áno. Profesionálne plavci, ktorí vedia plávať, ako majú plávať, a preťažujú si svaly, šijové svaly, a potom sú problémy. Ale bežná populácia má problém taký, že dochádza, tak ako ste povedali, štrukturálna zmena v krčnej chrbtici. To znamená jednak platničky, jednak facetové kĺby, ďalej konfigurácia samotnej chrbtici. Naša krčná chrbtica mala by mať lordózu, to znamená mala by mať... To prirodzené zakrivenie. Prirodzené zakrivenie hore, ktoré vzniká nám, keď sa narodíme a začíname dvíjať hlavu od podložky. A facetové kĺby, keď vznikajú, teda sú preťažované, snaží sa organizmus nejakým spôsobom tým nárokom vyhovieť a zväčšujú sa. Facetové kĺby sa nás zväčšujú, rastú. Minule ste spomínali, že to sú tie malé kĺbiky medzi stavcami. Áno, tie malé kĺbiky, áno, medzi stavcami, to sú aj v driekovej oblasti, aj v krčnej oblasti a začínajú sa zväčšovať tak, že začínajú zmenšovať priestor, ktorý je v miešnom kanáli. Aj priestor, cez ktorý vystupujú nervové korenie z miešného kanála von. A začínajú tlačiť a potom začnú byť bolesti. Už také, že radikulárne, to znamená, vyžerujú do ruky, do prstov, ďalej môžu, v tej hornej časti môžu vyžiarovať aj do hlavy, samozrejme. Uh-huh. Môžu vyžiarovať aj do sanky, napríklad. Aj do sanky to môže imitovať infarkt, napríklad. Potom si niekto môže zrejme myslieť, že, myslím, že aj primárka Bulíková, keď to spomínala zo záchranky, hovorila, že niekedy, keď ľudia majú problém s krčnou chrbticou, volajú si sanitku, lebo majú pocit, že majú infarkt. A pritom, je to takéto niečo. Ako sa to potom rieši? Takéto. Ťažko. Samozrejme, ťažko. Obvykle pacienti prídu už vtedy, keď tie degeneratívne zmeny sú dosť pokročilé. Štandardne je tak. Prvé, lieky, rehabilitácia. To je alfa, omega. To cvičenie je vždy potrebné a treba cvičiť vždy. Samozrejme, keď už sa dostaneme do takého štádia, že to nestačí, potom pristupujeme my. To znamená, že buď snažíme sa nájsť príčinu. To je prvá vec. Či sú to facetové kĺby, či to je samotná konfigurácia. Aj keď vidíme, že ten pacient má zlú konfiguráciu, ale nie všetci, ktorí majú zlú konfiguráciu, majú bolesti. To znamená, snažíme sa aplikovať aj kortikoidy epidurálne do epidurálneho priestoru, takže by sme odbúrali zapalovú reakciu, ktorá tam je, aj opuch, ktorý tam je. Takže by tých pacientov to nebolo. Nie je dôležité, aké anatomické postavenie my vidíme na rentgene alebo na magnetické rezonancii. Dôležitý je klinický stav, či toho pacienta sú príznaky. Boli alebo neboli. Jasné. Čiže to je prvé. No a potom samozrejme, keď sú to platničky, tak buď laserová dekompresia alebo endoskopický zákrok. Keď už je to v takom stave, že sú stavce krčnej chrbtice posunuté jedného proti druhému, alebo platničky sú spotrebované úplne, potom už bohužiaľ musí pristúpiť
práci neurochirurg a stabilizovať túto časť, dať náhradu platničiek. Našťastie v tej krčnej oblasti nie je to až také katastrofálne, pretože naozaj tá krčná chrbtica drží len tú našu 5-kilovú hlavu. A v dekovej je to oveľa horšie. V dekovej je to horšie, lebo tam je tá hmotnosť oveľa väčšia. Keď ste hovorili o endoskopických zákrokoch, čo sú to za zákroky? To sú normálne endoskopické operácie, ktoré dajú sa robiť v celom rozsahu chrbtice. A pokiaľ je to možné, samozrejme odstraníme časť platničky, ktorá tlačí na štruktúry, na ktoré by tlačiť nemala. Tým spôsobom problém sa vyrieši v väčšine prípadov. Pričom tie klasické operácie v zásade nie sú nejaké hrozivé, čo sa týka krčnej chrbtice. Je to relatívne malý rez. V niektorých štátoch sa to robí v rámci jednodňovej zdravotnej starostlivosti či jednodňovej chirurgie. Pacient príde ráno, odoperuje sa, ak nie sú žiadne problémy, ide buď večer alebo ráno ďalší deň domov. Čo sa týka laserovej dekompresie, tí pacienti sú len krátko. Laserová dekompresia je, cieľom je tak, že znižiť tlak vnútri platničky, že by netlačila na okolité štruktúry. Čím, keď znižíme tlak, tá platnička sa zmrští, troška sa stiahne. A tieto zákroky sú také naozaj, že pol dňa pacient si poleží u nás a ide domov. Samozrejme, ako treba rátať s tým, že nemôže hneď okamžite poprvé robiť to, čo robil, to už nesmie nikde. Čiže pozerať do tabletu. Áno, no, môže pozerať, môže, ale musí mať zdvihnuté. Áno. To je prvá vec. A druhá vec, rehabilitácia. Musí sa zhojiť tá platnička. To chvíľočku trvá. Pacient môže fungovať, môže robiť čokoľvek. V prípade krčnej chrbtici sedieť, ležať. Jedine obmedzenie musí nosiť golier, krčný golier, 3 týždne. Čiže takto sa to potom hojí. Ďalšia vec, o ktorej sme si hovorili, dnes sa tomu hovorí počítačový lakeť. Kedy si to bol tenisový lakeť? Áno. Neviem, či je to tým, že už nehráme tenis, ale asi oveľa viac pracujeme na tom počítači. Ako vzniká tento problém? Tak, ako ste povedali, tenis v minulosti hralo, neviem, či viac ľudí, možno hralo ten počet, je asi podobný, ale neboli počítače vôbec, takže teraz každý má počítač doma a má myš. Myš používať treba tiež vedieť správne používať. Vy ste povedali, že máte taký pekný názov, že myšitída. Áno, myšitída, to je pekný názov, myšitída. No v podstate o čo ide? Keď niekto má opretú myš má práva k pravej ruke, má opretu v polovici predlaktia, ohranu stola ruku. Dá sa očakávať, že preťažovanie časti ruky, konkrétne laktia, kde sa upínajú svaly predlaktia, je enormné. Oveľa väčšie ako vtedy, keď niekto si položí lakeť na stôl alebo položí si na opierku stoličky a pracuje s tou myšou. Následkom toho vznikajú drobné poranenia v úponoch svalov, ktoré sa hoja samozrejme. Za normálne okolnosti oni sa postupne hoja. Bohužiaľ v niektorých prípadoch pri enormnom preťažovaní alebo dlhodobom preťažovaní začínajú vrastať aj tenké nervy, ktoré nemajú žiadne mielinové obaly a tým aj reagujú na čokoľvek. Reagujú na tlak, reagujú na pohyb, to už nehovorím nejaké zmeny pH, zmeny transmitérov, čokoľvek, čo je vnútri. Čiže tie nervy sa demielizujú? Je to tak, nie, oni sú, oni sú, áno, bez mielinu? Áno. Nervy, ktoré prenášajú bolestivé vnieme, sú dva základné. Jedny sú tenké, nemielinizované, ktoré prenášajú nám tú tupú bolesť, tak nepresne určitú, v ktorom mieste, kdežto mielinizované vlákna prenášajú bolesť ostro. To je zodpovedné za to, že keď strčíme ruku do ohňa, tak reflexne ho stiahneme, lebo to je tá ostrá bolesť. A tá tupá bolesť príde až za chvíľu, keď začneme cítiť, že je to spálené. Takže to sú tie vlákenka, oni tam vrastajú. Vrastajú do úponov svalov a začnú bolestivo pri akomkoľvek pohybe, lebo pričom boli? Keď otáčame. Nie, teda. Niekto otáča gulu na dverách, napríklad otáča kľúč a vtedy to boli. Jasné, čiže pri takých rotačných pohyboch. Zaťaženie. Pri snahe držať rukou napríklad proti predlaktiu. Takže tie klasické príznaky tenisového laktia, teraz sa to volá pekne myšitida.
Myši týda. Dokonca kedysi sa hovorilo, že to majú aj čašníci, huslisti a tieto podobné profesie. No dnes je toho asi naozaj viac. Čo teda s touto myši týdou? Čo s týmto počítačovým lakťom? Zase klasika. Lieky ako prvé. Zmeniť svoj stereotyp používania myši. To znamená, tak som povedal, ruku mať opretú s lakťom na stole, alebo má ten stôl odnutý. Existuje odnutie. Aj taká vlnitá podložka, si myslím, že je aj pod to, ale pod to je na to, to že je na zápestie. Na zápestie, mm-hmm. Že by niekto mal zápestie v takej správnej polohe. To je karpalný tunel, áno. Ktorý si ešte spomenieme. Áno. Musí mať opretý lakeť. Nesmie mať ináč. Musí mať buď zmeniť si stôl na taký, ktorý je z tej strany, z ktorú ruku používa aj s myšou, musí mať predlžené, že vede si ten lakeť oprieť, alebo mať opierku, alebo už čokoľvek, to je prvá vec. Druhá vec, lieky, keď nepomáhajú, ďalej robí sa tam obstrek, to znamená, že dáme tam kortikoidy, že by sa zapalová reakcia zmiernila a nebolo to také bolestivé, ako to je. No a keď nie, tak potom je operácia, to je denervácia v podstate tých úponov, čiže odstranenie tých nervových vlákien, ktoré sú tam. Najhoršie je to, že ako keby pretnú, sa to áno, musí... prerušia sa, áno, v tomto mieste. Najhoršie je to, že niektorí pacienti aj po tej operácii môžu mať bolesti, môžu mať problémy. Čiže nie teda nikdy pripustiť, že by to došlo až tak ďaleko. Že by to došlo až tak, že teda človeka to boli znova. Keď sme hovorili o tom karpálnom tuneli, tam je ten v podstate mechanizmus vzniku asi trošku iný a tam teda naozaj trpia v podstate tie nervy a svaly no, nad zápestím. Áno. Čo je karpálny tunel? Karpálny tunel, alebo syndrom karpálneho tunelu, to už je ochorenie. Karpálny tunel je miesto na zápestí, to je v podstate také kostené korytko, cez ktoré prechádza nervus medianus. Ten je pod pravým uhlom v podstate ho prekrýva bez, ktorý keď sa zväčší, zhrubne, začne tlačiť na ten nerv. Uh-huh. A to je celý problém. Potom začínajú sa trpnutia, dlanie ako prvé trpnutia prstov, keď niekto má hypotrofiu, to znamená, že začne mu atrofovať sval pri palci, ktorý je, to už je zlé, to už vidno potom. To znamená, že ho nepoužíva asi tak, ako by... Nie, atrofia, alebo nie je inervovaný. On je inervovaný tým spôsobom. Keď ten nerv je stlačený, on neplní svoju funkciu. Najprv je to trpnutie veľmi často v noci, potom začnú bolesti aj cez deň. Potom ten sval nefunguje jednoducho. Potom áno, všetky svaly nefungujú normálne a je to nepríjemné, lebo to bolí. Vzhľadom na to, že je viac variantov, ako je inervované, alebo čo inervuje v podstate ten nervus medianus, treba brať príznaky, ktoré sú nielen v stredovom prostredníku, ale aj až po maliček v podstate, aj z druhej strany až po palec. Všetky variácie sú možné a treba mysleť v tomto prípade práve na syndrom karpálneho tunela. Ovšem, definitívna diagnóza robí sa EMG vyšetrením. Potom už je jasné. Pán doktor, môžu mať tieto problémy, dajme tomu, aj s lakťami a možno aj s tými karpálnymi tunelmi aj ľudia, ktorí pracujú fyzicky? Že to nenadobudnú pri počítači a s myšou, ale nejakými fyzickými opakovanými pohybmi? Jasne, samozrejme. Čokoľvek, teda spísanie na stroji veľa, to je ďalšia vec. Potom práca, fyzická práca, manuálna. S nejakými nástrojmi to, možno. Áno. Takže to sú najčastejšie. Nebolo to až tak veľa v minulosti. Teraz je viac práve preto, že ľudia pracujú, majú nesprávne uloženú ruku, nesprávne držia myš, a potom tie následky sú už dosť nepríjemné. A čo robiť v takomto prípade samozrejme? Ako prvé cvičenie, to je prvé. Všetky také pomocky, ktoré majú nám rozširovať ten priestor, oni pomôžu na chvíľu, to je jasné. Zmeniť stereotyp toho, ako používame. Keď ste hovorili o tých pomôckach, čo to je? Nejaké loptičky? Alebo čo nie, sa používa? Ani nie loptičky. Používajú sa také náplastie, ktoré snažia sa odťahnuť túto časť. Uh-huh. Takže by to miesto, kde je karpálny tunel, kde je ten nerv, že by bolo voľnejšie. Samozrejme, pokiaľ sa nezmení ten stereotyp práce, to zostáva a to pokračuje ďalej. Dávajú sa ďalej kortikoidy, že zapalová reakcia sa tam zmiernila a troška atrofovalo aj ten väz, ktorý sa tam nachádza. Ale aj tak, keď to dojde, takže už je EMG, jasné známky, že karpálny kanál
strednej intenzity, treba to operovať. To je naozaj malý rez 2 cm, kde sa uvoľní ten väz a uvoľní sa týmto spôsobom nerv. Pán doktor, je táto operácia definitívnym riešením? Alebo sa môže stať, že keď človek pracuje na tom počítači a dajme tomu ten stereotyp nezmení, tak sa to zopakuje? Ako to môže. Môže, bohužiaľ. Mám pacientov, ktorí už boli dvakrát na operácii, už sa majú dobre, samozrejme, ale pokiaľ si niekto nedá povedať, no tak vráti sa to späť. A je to jediný faktor, ktorý vplýva na vznik tohto ochorenia, alebo sú aj iné faktory, ktoré sa k tomu pridružujú? Najčastejšie a najväčšie zastúpenie v príčinách je práve práca. Myšou, fyzická práca. Toto je najhoršie. Čiže to pôsobenie tých vonkajších faktorov, jednoducho to, čo robíme a to, ako sa k tomu svojmu telu správame. Keď sme hovorili, že sú to také ako keby kvázi, možno, že si ešte môžeme spomenúť aj v to, čo sa nám nevmestilo do titulku, a to je kvázi ten SMS-kový palec. Ale nie je to len palec, ale sú to v podstate prsty, keď ľudia vyťukávajú písmenka na mobile, keď SMS-kujú alebo keď píšu. Vznikol aj tam nejaký pohybový problém, ktorý predtým nebol? Samozrejme, preťažujeme si práve palec oveľa viac ako za normálne okolnosti. Palec je opozícia voči ostatným prstom, čiže pri uchopení čohokoľvek teda napomáha, že sme mali pevný uchop, ale tá práca do bokov, hore, dole, posúvame tým palcom, tlačíme, tak nie je to tiež štandardne. A nevznikol na to, áno. Takže potom môžu vznikať preťaženie, môžu vznikať aj zápalové reakcie v kalbíkoch, ktoré sa nachádzajú v palci. Uh-huh. Toto je najčastejšou príčinou vzniku aj bolesti. A s tým sa čo potom deje? Dávajú sa na to nejaké špeciálne dlahy, alebo ako sa s tým zase používať iný prst. Prvé ukazovakom písať trebárs. Ale dlaha, preťažovanie je svalov predlaktia, samozrejme, v tomto prípade, čo je bolestivé, čiže ak to dojde až tak ďaleko, tak tá dlaha je na mieste. Samozrejme, tam môžu byť vyslovne až krče, naozaj niektorí ľudia majú krče v predlakti z toho. To potom boli veľmi, a samozrejme zase lieky, tiež nedoživotne, len na istú dobu, kedy sa podarí aspoň tú zápalovú reakciu utlmiť, takže by vedel niekto fungovať s tou rukou normálne. A to je tam žiadna operácia, nič také sa nedá robiť. To už, keď sú ťažké rizartrózy, či artrózy kĺbov, palca. Tak ale to už je naozaj smutné, keď to dojde do štádia, že človek dostane artrózu palca kvôli písaniu na mobiloch. Myslím si, že to je otázka času, kedy skončíme tak, že bude aj náhrady kĺbov palcov u nejakých maniakov. To som sa práve chcela opýtať, lebo je možné, že dnešné deti a dnešní tínedžeri, ktorí začínajú týmito problémami trpieť a sprevádzajú ich tieto technológie od detstva, budú v dospelosti alebo v neskoršom veku naozaj mať problém. Je to možné. Keď sme hovorili, že tieto ochorenia súvisia s technológiami a v podstate s takýmto nejakým kvázi pokrokom v tejto oblasti, myslíte si, že možno v budúcnosti budú prichádzať ďalšie možno, že nejaké pohybové problémy alebo funkčné poruchy toho pohybového aparátu v súvislosti možno s nejakými novými technológiami, ktoré sa objavia? Alebo je niečo, čo sa možno ešte veľmi nepoužíva a už to robí problém? Viete čo, ešte jedna vec je Game Boy, tak sa to asi volá, kde v podstate je poloha detí, keď hrajú počítačové hry. Oni majú iPad, sú stočení, predklonení, nohy majú pod sebou a v podstate v tom predklone svaly chrbta im prakticky nepracujú. To znamená, že začnú sa problémy s chrbticou, dosť výrazné, pokiaľ niečo nevymyslíme také, že by tie detské neboli v takejto polohe. Lebo ja to vidím v prípade mojich vnukov, ako sedia. To vôbec nie je také najšťastnejšie. Čiže viem, že pri hraní počítačových hier, hej, že tie deti sedia. Oni sú predklonení, celí stočené v podstate do takého klbka, nohy majú pod sebou. A to všetky detská takto hrajú. To asi je najlepšia poloha, neviem. Asi možno áno. Čo sa týka pozerania televízie, je tiež napríklad nejaká poloha, ktorá nie je vhodná, lebo sú tam zase deti, často pozerajú televíziu, takže ležia na bruchu
a sú vstýčené na lakťoch. No to je ďalšie. Krč na chrbte sa zase presne opačný problém. To znamená dlhou zaklone, mať hlavo. A problémy z toho vyplývajúce. Čiže no, toto... Ale už pri tej televízii až toľko nesedia decka. To ako... Pri televízii už nie, lebo to nahradili no. Nejaké kvázi príťažlivejšie veci. No a keď sa vrátim ešte k tomu, čo ste hovorili, či budeme mať, no ak si niečo vymyslíme zase na seba a ušijeme si na nás alebo na naše deti, lebo to deti najčastejšie sa púšťajú do toho vedia využiť oveľa lepšie ako my. Všetky tie technické novinky, ktoré sú, tak vysoko pravdepodobne budú zase ďalšie problémy. Budú ďalšie problémy, no vy budete mať ďalšiu prácu. Takú, ja už to ktorú... neverím, že nie. Ale je možno celkovou prevenciou, my sme hovorili o tom cvičení, ale dajme tomu nejaký šport. Ako pomáha to, alebo je to také lokálne preťažovanie, že týmto to veľmi neovplyvníme? Šport jednoznačne áno. Ale zase u nás šport... Nemyslím si, že na celom svete, ale u nás je tak, že šport, každý z tých ľudí, ktorí sú pri tom športe, snažia sa vychovať majstrov. Čo nemusí byť dobré, jednak môžu demotivovať deti a jednak preťažujú detská ten organizmus. Deti ide o to, že naozaj bolo to, rozvíjalo sa celé telo. Dnes je to možno šport. Tak, že keď chcú vychovať tých majstrov v úvodzovkách, tie deti sú preťažované jednosmerne, jednoznačne, dá sa povedať. Jednoznačne. To znamená, že tak, že by sa rozvíjali sumerne. Celý organizmus. Ja viem, že to teraz hovorím také truizme, to nazvem. To je z polštiny teda. Čiže niečo také, čo je jasné, známe všetkým. Ale naozaj, aj keď je to známe všetkým, nepristupuje sa k tomu, že by sa niečo robilo. Potom majú futbalisti, dajme tomu, jednu nohu, dajme tomu, alebo nie jednu svalovú skupinu oproti druhej, rozvinutejšiu a potom pravdepodobne aj z toho vznikajú úrazy, že tie deti skutočne nemajú tie svaly rovnako silné, tak ako by mali mať. Tak ten futbal našťastie, oni behajú, oni skáču, robia čokoľvek, horšie, keď hlavičkujú. Takže už je zakázané u detí hlavičkovanie, lebo tie otrasy sú a vznikajú mikrotraumy mozgu. Áno, potom encefalopatie môžu byť z toho poškodenia mozgu, to je pravda. Ale sú také športy, ktoré naozaj ako nerozvíjajú celého človeka. No. Že skutočne len... Existujú, keď sme hovorili o tých pomôckach dajme tomu, pri tom karpálnom tuneli, existuje nejaká pomôcka, dajme tomu, aj pre tie deti, ktoré dávajú tú hlavu dopredu? Nejaký možno niečo na chrbát alebo niečo podobné? Nie, asi palica a tlc, takže... Ale naozaj nie sú žiadne také žiadne pomôcky. Treba jednoducho napomínať. To znamená, treba mať trpezlivosť, takže by to dieťa si vytvorilo návyk, že musí niečo robiť. Nemôže len sedieť, ale musí sa vyrovnať troška, aj chrbát vyrovnať. Ale zase povedzme, aj my, keď sme boli mladí, tak tiež nás narovnávali všetci, lebo mali sme odčnievajúce lopatky a ten chrbát bol okrúhly. Teraz je tiež to isté, len jedine treba sa venovať deťom. To nie je možné ináč. Ja si myslím, že to je naozaj pravda a že tam je asi základ toho všetkého. Pán doktor, ja vám veľmi pekne ďakujem za informácie. Teda musíme asi naozaj dbať na to, aby sme sa hýbali a aby sme dbali aj pri tej práci s tým počítačom, ktoré sa nevyhneme na to, že tie návyky sú niektoré naozaj škodlivé a musíme vedome pracovať na tom, aby sme ich nemali, no a riešiť potom bolestivé stavy. S ďakujem. Vami alebo inde. Ďakujem aj ja veľmi pekne. A ďakujem za pozvanie. Ďakujeme za návštevu.